Aj keď bolo dnešné ráno najmä na východe poriadne chladné, tak sa cez deň teplota v tomto regióne predsa len vyšplhala nad 20 stupňov. Dobrý večer. O vydarené počasie, ktoré dnes vládlo nad Slovenskom, sa postarala tlaková výš, ktorej stred sa pomaly presúva nad Ukrajinu. Naše územie sa tak dostalo na jej zadnú stranu a to znamená, že sa otvoril priestor pre prúdenie teplého vzduchu od juhu. Vzduch bude nielen teplý, ale aj o niečo vlhkejší a preto sa v ňom budú tvoriť prehánky alebo búrky, pri ktorých môže lokálne napršať aj intenzívnejšie. Naša krajina sa bude nachádzať v teplotnom pásme od 25 do 30 stupňov. Vietor bude fúkať od juhu, a to rýchlosťou do 30, v nárazoch okolo 55 km za hodinu. Upozornenie platí preto na vietor, ktorý môže prechodne zosilnieť ešte viac pri búrkach. Z rána nie sú vylúčené ani lokálne hmly. Dnešná noc bude prevažne polooblačná s možnosťou výskytu ojedinelých prehánok, možno aj búrky. Do rana sa ochladí na 16 až 10, na severe do 8 stupňov. Druhý víkendový deň bude oblačnejší ako ten dnešný a počítajte už aj s lokálnymi prehánkami alebo búrkou. Bude však poriadne teplo. Na západnom Slovensku vystúpi teplota na 25 až 29 stupňov, ale v najteplejších lokalitách Podunajskej nížiny nie je vylúčené, že padne prvá tropická 30-ka. Uvidíme, ako to príroda zariadi. Obloha bude prevažne polooblačná s ojedinelými prehánkami či búrkou. Fúkať tu bude silný až prúdky južný nárazový vietor. Na strednom Slovensku sa pripravte na polooblačné až oblačné počasie, pričom sa tu miestami vytvoria prehánky alebo búrky, pri ktorých prechodne zosilnie nielen vietor, ale zrážky môžu byť aj intenzívnejšie. Teplota 24 až 28 stupňov. Na východnom Slovensku bude zajtra polooblačno až oblačno, pričom tu sa prehánky alebo búrky predpokladajú len ojedinele, ale nevylúčujeme, že sa môžu prejaviť lokálne aj intenzívnejšie. Bude teplo od 25 do 28 stupňov. Na Podhorí môže byť zajtra z rána hmlisto, cez deň prevažne polooblačno až oblačno, miestami s prehánkami alebo búrkou. V nadmorskej výške 1500 metrov má byť okolo 15 stupňov. V pondelok sa k zrážkám pridá aj vietor. Bio 2, slabá až mierna záťaž, a to je pomerne priaznivý vplyv počasia. Posledný aprílový deň prinesie polooblačné počasie s lokálnymi zrážkami a teplotou od 23 do 28 stupňov. Prvý májový deň nás privítá premenlivou oblačnosťou, tiež iba s ojedinelými prehánkami či búrkou. Teplota vystúpi na 21 až 27 stupňov. V stredu bude polooblačno, popoludní až oblačno, miestami s prehánkami alebo búrkami. Teplota 20 až 27 stupňov. No a vo štvrtok očakávajte zrážky na mnohých miestach. Teplota sa v tento deň vyšplhá na 23 až 29 stupňov. Nevynecháme ani Facebook a fotky o počasí od vás. Hoci je ešte len apríl a Oravská priehrada je pomerne studená, tento odvážlivec sa nebál v nej okúpať. Takto nádherne bolo nad obcou Dedinky v Slovenskom raji. Za fotku ďakujeme Jozefovi. A posledná fotka je z Červenej vody, kde ako vidieť podľa riadkov majú zemiaky už zasadené a dnes bolo v tomto kúte Slovenska slnečno. Počasie je na konci, ale zajtra sme tu pre vás novými informáciami o počasí opäť. Dovidenia.